Šikanovanie je najčastejšie rozoberaným termínom hlavne v dospievajúcom veku. S príchodom internetu však prichádza nový termín, a to kyberšikanovanie, ktorý predstavuje šikanu v rámci sieťového prostredia. My sme s otázkami na kyberšikanovanie vyšli do ulic. Čo je to kyberšikana? Tak asi šikanovanie v kyberprostredí, napríklad hrešenie na Facebooku a nadávanie druhým. Stretli ste sa vy osobne s kyberšikanou? Áno, stretla som sa, bola som obeťou kyberšikany. Moje spolužiaci ma polnahlo odfotili v šatni pre telesnou a potom mi zdieľali na Facebooku. Skoro všetci moji spolužiaci. Ako si myslíte, že sa dá kyberšikane zabrániť? Podľa mňa tým, že nebudeme zverejňovať fotky na internet a tým, že si nebudeme pridávať cudzích ľudí do priateľov. Ako pri mnohých problémoch, aj pri tomto platí, že dôležitá je prevencia a predchádzanie. Pre Mediamatiku a kultúrne dedičstvo Zuzana Dubkalová.